Niečo vám pustím a áno, všetko, čo daná osoba povie, je pravda a bude to predmetom vyšetrovania. A áno, mainstreamoví novinári sa naozaj po 3 rokoch tých najodpornejších klamstiev bez štipky hanby tvária, že nerozumejú, prečo im väčšina Slovákov prestala veriť, ani mi opovrhuje. 3 roky toho najhrubšieho zneužívania moci prešli nieže mlčaním. Oni sa doňho aktívne zapojili a nadšene ho podporovali. Už ako sa hovorí, kto seje vietor, zožne búrku. Obvinenie, na základe ktorého ma zadržali, bolo o tom, že v roku 2012 správa štátnych hmotných rezerv mala obstarávať nejaké komponenty. A v roku 2018 ma mal zamestnanec tej firmy mi mal dať úplatok. Sudca ma prijal do väzby, kde v uznesení, ktorý ma prijal do väzby, konštatuje, že skutku, ktorý mi je v tom návrhu na vzatie do väzby a v obvinení dávaný za vinu, som sa nemohol dopustiť. Jednoducho, sudca to napísal, že som sa nemohol dopustiť. Ale zobral ma do väzby z dôvodu, že treba ešte vypočuť môjho otca, aby som ho neoplivňoval. A zobral ma do kolúznej väzby. Ako dlho ste tam boli? 18 mesiacov. Z tých 18 mesiacov, 9 mesiacov som bral silné antibiotika a 3-krát som mal silný ako zápal. Prišiel som o chrbticu, prišiel som o zrak, to, že som prišiel ešte o 3 zuby, to je len proste ako maličkosť. Ako prišlo k vášmu zatknutiu? Ráno, myslím, že bolo po 5 alebo 4, bývame v Čadci, v takej tichej časti. Som počul nejaký ruch pred domom. A on poviem, čo je? A predstavte si, pred domom boli médiá. Chodili tam s kamerou, toto a tak. Pofajčievali evidentne, proste ako čakali. To ako keby ste niekde uprostred púšti zrazu ako stretli ako médiá. Rozmýšľate, že čo tam môžu ako robiť. Hovorím, keď tam už boli médiá, za chvíľočku mi niekto ako zvoní, polícia. Prišli a urobili domovú prehliadku. Hoci podľa obvinenia, ktoré mi tedy ako priniesli, nebol absolútne dôvod na domovú prehliadku. Rovnaký úkon urobili aj u mojich rodičov. Mama po ťažkej operácii srdca, otec v tom čase už mal veľké problémy s hybnosťou kvôli Parkinsonovej chorobe. A ráno tiež o 5:00 tam nabehli kukláči a tak. Proste neprajem to nikomu, čo tí dvaja ľudia museli zažiť. Otca, 84-ročného, skoro bol imobilný, ho zadržali a na príkaz toho prokurátora ho doviezli do Bratislavy na Národnú kriminálnu agentúru. Potom ho prepustili, pretože tam nebol absolútne žiaden dôvod, nebol obvinený, ale ako ho dávali do auta, tak mu zlobili 2 rebrá. Po pár mesiacoch išiel na vyšetrenie do Brezna, pretože mu to bolo veľmi zle, a tam zistili na CT-čku a na rentgene, že sa mu to nejak zle zrástlo a že to má zrastené. A keď bol na tom vyšetrení, tak dostal COVID. A už musel ostať v tej nemocnici, kde na ten COVID aj zomrel. Čiže môj otec zomrel opustený, bez toho, že by sa so mnou mohol rozlúčiť. Ešte predtým, ako som bol do väzby zobratý, tak bolo to Matovičovo Remišovej pekseso. Áno. Z dôkazov vyplýva, že to pekseso bolo ešte niekoľko týždňov predtým, ako ma ako zadržali. Z video dôkazov vyplýva, že to mali vo svojej centrále. Mali je fotky. To je Olano vtedy? Olano. A jednoducho vtedy prišlo konkrétne zadanie. Tam to nejde len o tom, že niekto povedal, že tohto odstíhajte. Alebo zničte, alebo čokoľvek. Tam boli aj predstavy, že ako. Tam boli dohody s konkrétnymi novinármi. Ano. Tam boli dohodnuté úniky zo spisu. Tam bolo dohodnuté všetko. No a jednoducho som bol proste ako prvá obeť. Keď potom riešili ďalšie obete toho režimu a keď si riešili know-how, ako to urobia, tak niekoľko mesiacov hovorili na tej Národnej kriminálnej agentúre, spravíme to na kičuru. Ako to bolo s tými zlatými tehličkami? Boli to moji rodičia, ktorí na odporúčanie banky investovali tie finančné prostriedky, ktoré tam za nejaký 0,0 úrok proste ako ležali, do investičného kovu. Každý, kto investuje do kovu,
tak mu banka povie, že pokiaľ si ten kov fyzicky necháte banke, takejto bezpečnostnej schránke, a pokiaľ ho budete chcieť potom odpredať, tak to nepodlieha znaleckému dokazovaniu. Jednoducho, banka vie, kde sa proste nachádza a ona ho potom podľa dohody od vás odkúpi. Na základe príkazu prišli teatrálne do banky, hoci si stačilo vypýtať kľúče, a vyvrtali tie bezpečnostné schránky, hej, aby to bolo. Len čaro nastalo v tom, že už ráno, ešte predtým, ako niečo o 11. alebo kedy našli, už ráno jeden denník informoval, že u Kičuru doma trezore sa našli zlaté tehly za 500 000 eur. Si pamätám tiež, áno. Keď zistili, že ešte sa akože nenašli, hej, tak to rýchlo stiahli a až potom na obed znova proste akože uverejnili, ale dôkazy o tom máme samozrejme. Ten deň, kedy sa to stalo, tak prišiel za mnou aj právny zástupca a sám od seba napísal riadne vyjadrenie, kde napísal, že som nikdy nevlastnil, presne uviedol, médiám to ako rozposlal. Ja som to nevidela v médiách. No, to už nikto ako neuverejnil. Áno. Ale predstavte si, že konkrétny sudca, konkrétny prokurátor, a to v médiách proste nájdete, vyjadrili veľké rozhorčenie, že som sa opovážil z kolúznej väzby vyjadriť k niečomu, čo je zrejmá nepravda a lož, veľké rozhorčenie, a že aha, tu je ten kolúzny dôvod. On sa snaží ovplyvňovať nejakých budúcich svedkov, asi banku, alebo ja neviem, že kde nadobudli zlaté tehličky. Čiže tedy, čokoľvek som povedal, čokoľvek som urobil, všetko bolo zle. Vy ste za ten čas, ktorý ste boli vo väzbe, vôbec za 4 roky, vy ste neboli postavení pred súd. Vy ste mali znesené obvinenie v 4 veciach, pokiaľ viem. Sú tam vypočuté stovky svedkov. Je tam neuveriteľné množstvo proste ako listinných dôkazov. A o tom, že by som sa mal čo len náznaku dopustiť nejakého trestného činu, hoci v štádiu pokusu, neexistuje jeden jediný dôkaz. A pokiaľ by som dokázal všetko odpustiť, ako ma učil väzenský farár, nedokážem odpustiť ako jednu vec, prečo, keď po 3, 4, 5 mesiacoch väzby vedeli, že som absolútne nevinný, prečo ma ničili ďalej? Ďalej vo väzbe. Čiže teraz to je proste v tom štádiu, že vyšetrovanie ako pokračuje. Ja trpezlivo čakám.